Čo o nás isto nevieš? Že sa venujeme kurzom a vzdelávaniu v oblasti jachtingu si asi tušil. Predpokladám, že vieš aj, že robíme prenájom lodí. No a tohto roku sme zaviedli pravidlo minimálne 3 telefonátov. Každý, kto má od nás loď a sa plaví, zavoláme vždy hneď po check-ine, či všetko dopadlo v poriadku. Ozveme sa v priebehu týždňa, či je všetko OK a na konci, či check-out prebehol dobre. A prečo to robíme? No, jednak aby nemali pocit, že v tom zostávajú sami a hlavný dôvod je, aby sa práve títo častokrát menej skúsení kapitáni nebáli sa na nás obrátiť. Janko, ahoj. Matej, čau, ako sa Čau, máte? čau. Paráda, všetko v poriadku. Aj sme mali ťažké prístavné manévre, ktoré som zvládol na 100%. Takže dobré zážitky, dobré počasie, výborné. A akurát ideme sadať do auta, sme checkoutovaní. Skvelé, s loďou všetko v poriadku. Áno, paráda, všetko. Aj teda skúsenosti sú zase. Potom inak, jak sme došponovávali tú plachtu, jak si aj ty povedal tou šnúrkou, natiahli sme tam tú tenkú šnúrku a na parádu. Sme išli však z Trogíru, boli sme aj veľa lúku, víc. Videl som, Takže krásne nejakých skoro 200 námorných mil sme dali a veľa sme plachtili. Tak ako môžeš počuť, obracajú sa s nami aj s otázkami trimu lode, s otázkami servisu alebo poradenia v plánovaní či rezerváciami.